Stačíte, a ty? Ako to ty všetko robíš? Fantázia, prichádza kúzelník Mário! Čo budeme dnes robiť? Kilotínka odsekává prs šašovýmu. Ano, potrebujem dobrovoľníka. Mrzači, deti, nepripustím toto v žiadnom... Nájdeme železného muža. Kamarád, o to vyskúšať. Nech sa páči, toto je asistent, železný muž. Ako sa voláte, prosím vás pekne? Denis. Dúfam, že ma nebudete biť. Nebudem. Výborne, nech sa páči. Denis, ktorý prs obetuješ? Nie, nie, hele, pravú ruku. Píšeš pravou rukou? Áno. Tak hlavu daj, aby nebola škoda. Denis? Nemáš strach? Druhou rukou si chyť prst, tak aby keď bude padať, aby ti padol sem. Rátajte, 3, 2, 1. Nie, počkaj! Počkaj! Denis, toto je neuveriteľné, ukáž. Potlesk pre Denisa! Tak toto bola normálna makačka. Nemáš si strach? Nie. Výborne, ja ťa ešte zneužijem. Prosím ťa pekne, postav sa sem. Tak, hopla, toto je Tiger Denis a v tejto chvíli prichádza kúzelník Peter Šesták. Veľký potlesk! Peter Šesták a jeho asistent Denis. Ahoj!